Kaštieľ v Chtiaľnici bol postavený na konci 16. storočia a za obdobie svojej existencie prešiel niekoľkými významnými prestavbami. Svojím spôsobom je na Slovensku unikátny, pretože pozostáva z centrálnej budovy a štyroch pavilónov rozprestretých okolo zámku. Zámok slúžil významným uhorským rodom, v 19. storočí bol letným sídlom Pálfiovcov a navštívili ho mnohé významné historické osobnosti, napríklad Mária Terézia. Na rekonštrukciu zámku prispela Európska únia čiastkou viac ako 1 milión eur. V súčasnosti je kaštieľ využívaný ako kultúrne zariadenie obce. V 19. storočí sa majiteľmi panstva aj zámku stali Pálfiovci, ktorí rozšírili areál zámku o anglický park a ďalšie prvky.